Vyštudoval som fakultu riadenia a informatiky a popri štúdiu som sa venoval koordinácii vývojových tímov. Pracoval som v minulosti ako zamestnanec v rôznych firmách, ako vedúci vývoja, ako technický riaditeľ, ako riaditeľ. Neskôr som sa osamostatnil a na voľnej nohe koordinujem projekty pre ľudí, ktorí to potrebujú. Popri škole som pracoval pre švédsku firmu Contal, kde som pracoval najskôr ako vývojár, potom ako vedúci niekoľkých projektov. Firma sa zaoberala vývojom a výrobou bezpečnostných zariadení a systémov pre veľké inštalácie v Škandinávii, pre elektrárne, letiska, nemocnice. Neskôr som sa zo Švédska vrátil späť, teda trošku vedľa, robil som v Rakúsku, kde som vyvíjal umelú inteligenciu pre vlaky. Potom som sa vrátil priamo do Žiliny, kde som koordinoval vývoj a beh technologickej stránky online stavkovej kancelárie, ktorá mala celoeurópsku pôsobnosť, a neskôr som riadil celú spoločnosť. Bola to fajn skúsenosť, pretože online biznis ťahajú dve veci, a to je porno a hazard. A fakulta riadenia bola dosť jedinečná tým mixom vzdelania, ktorý tu bol. Bolo to technické vzdelanie s manažerským pozadím. A podľa mňa to dostáva ľudí na úplne inú kategóriu pre prax ako bežná technická alebo čisto manažerská škola.